Toto video vám prináša internetový obchod dronerepublic.sk. Špecialista na drony, kamery, batériové stanice, elektromobilitu a ďalšie. Odkaz na našu stránku nájdete v popise tohto videa. Ak máte radi adrenalinové športy, ako je bicyklovanie, lyžovanie alebo jazdenie na windsurfingu, lietanie na paraglidingu alebo podobné nejaké veci a radi z toho robíte videá, alebo ste pozerali minulé video, kde sme rozbalovali Instu 360X4, tak určite vám doporučujem sledovať toto video, lebo si myslím, že určite sa dozviete zaujímavé veci. Túto kamerku som mal od chalanov z Drone Republic zapožičanú spolu aj s X3, aby som ich aj porovnal, aby som zistil, čo to vlastne dokáže. Priznám sa, nemám skúsenosti s týmito 360 stupňovými kamerami, ale sám robím videá z mojich cyklistických výletov, z výletov na kajaku, tak som si to chcel vyskúšať, že vlastne či to má význam pri takýchto mojich akciách alebo aj vašich akciách. A bol som s tým fakt veľmi prekvapený a myslím si, že mi to zmenilo ďalšiu prácu v tomto smere alebo ďalšie natáčanie, lebo priznám sa, neviem si už predstaviť, že by som fungoval bez tejto kamery. Ale nebudem preháňať. Ak ste zvedaví, sledujte ďalej a poďme na to. Najskôr si povedzme, teda, čo táto Insta 360 alebo respektíve 360 stupňové kamery dokážu. Toto je hlavne pre tých, ktorí s tým nemajú skúsenosti, ako napríklad ja. V podstate som mal prvýkrát takúto kameru v ruke. Takže takáto kamera dokáže robiť také videá, kde vy vlastne držíte kameru jedným smerom a až po postprodukcii v strihovom programe, ktorý je na to špeciálne určený, ale dá sa aj v Adobe strihať, tak si vlastne zvolíte, kam tá kamera vlastne pozerá. Čiže švenkujete vlastne až v postprodukcii, čo je vynikajúca vec, pretože koľkokrát sa určite stalo, že máte kameru nasmerovanú niekam a zrazu niekde vyletí labuť, napríklad ako mne sa stávalo na kajaku a ja som mu tam nemal v zábere, pretože som mal kameru otočenú niekam inam. Alebo skrátka je nemožné otáčať tú kameru, pretože napríklad na nejakom windsurfingu neviem si predstaviť, že tam niekto jednou rukou šoferuje ten windsurfing a druhou si tam točí niečo kamerou a otáča si ju kam potrebuje. Čiže fakt vynikajúca vec pre tieto adrenalinové veci, alebo teda športy. A teda vráťme sa k tomu, čo to dokáže. Vy si viete teda v postprodukcii v tom programe otáčať kameru doľava, doprava, hore, dole, kam len chcete. Slúži, alebo býva k tomu, nie je síce v balení, ale takáto selfie tyč a vlastne na tú, keď to primontujete, tak tá kamera ozaj točí na všetky smery a vynikajúce je tá jej vlastnosť, že už nejakým spôsobom softvérovo túto tyč vám vlastne vymazáva zo záberu, takže vlastne tá kamera sa tvári ako nejaký kameraman, ktorý je niekde 2 metre od vás a natáča vás, lebo ozaj tam nie je vidieť tá prepojenosť vlastne s človekom, ktorý to natáča. No, čiže to je, čo sa týka videa. A to video vlastne vy si môžete v tej postprodukcii nastaviť ten záber, akým smerom chcete a potom to vyexportovať alebo vyrendrovať vo formáte Full HD alebo u tejto X4 aj 4K už to ide a klasicky to môže byť 16:9, 9:16 alebo aký formát chcete a máte z toho klasické video. Alebo je možné toto video vyexportovať aj ako 360 stupňové video a dá sa toto zavesiť aj na YouTube. Neviem, či na Facebook, to som nevidel takúto verziu, ale viem, že na YouTube to nejakým spôsobom zavesiť ide a môžu potom vlastne ľudia, alebo aj vy, sledovať toto video tak ako vy. Čiže si oni tam na tom YouTubeovom prehrávači, v klasickom prehliadači teda, môžu si tú kameru otáčať tak, ako oni chcú. Otázka je, že či vy chcete, aby všetko videli, čo je okolo.
Ale to už je vaša voľba, čo chcete týmto videom nejakým spôsobom ľuďom ukázať. Čiže to je jedna vec. Samozrejmosťou je, že tá kamera dokáže nahrávať aj len jedným smerom, čiže na jeden objektív a vlastne klasicky niečo podobné ako GoPročko. Len to má oveľa širší záber a tento záber sa potom zasa redukuje v postprodukcii. No, má to ešte kopec iných funkcií, samozrejme fotoaparát. Určite poznáte 360 stupňové fotky, ktoré sa umiestňujú aj na Google mapách sa s nimi stretnete, aj na Facebook sa to dá zavesiť. Čiže na jedno cvaknutie vidíte vlastne všetko, čo je okolo toho fotoaparátu a keď to držíte niekde nad hlavou, tak niekde pod vami, pod tým fotoaparátom sa nachádzate aj vy. Je už na kreativite, čo s tým dokážete, ale je to určite veľmi zaujímavé. Takže toto sú nejaké základné funkcie. Celkom zaujímavá funkcia na tejto X4 bola takzvané loop video, sa to volá, myslím. Je to vlastne taká vec, že to video ide v smyčke a keď natáčate niečo, kde vlastne nič zaujímavého sa nedeje, ale očakávate, že sa niečo zaujímavé udeje, len neviete kedy, tak použijete túto funkciu a vlastne zaznamenáte presne to, čo ste chceli a pritom nemusíte mať desiatky minút záznamu. No, samozrejmosťou je časozber, že to má časozbernú kameru a toto je vynikajúca vec, pretože vy keď tam nastavíte časozber vlastne nejakým spôsobom, tak ten záznam potom môžete plynulo otáčať a urobiť to veľmi zaujímavý efekt, čo s klasickým fotoaparátom buď neurobíte, alebo musíte mať automatickú hlavu, ktorá vám ten fotoaparát otáča. Vynikajúca vec. Ja som to síce neskúšal, ale pre niektorých to bude mať určite význam. Dá sa to pripojiť k hodinkám Apple Watch alebo ku garminackým niektorým prístrojom, cyklokompútrom a podobným zariadeniam, čiže Garmin a Apple Watch. A vlastne s týmto dosiahnete to, že sa vám do videa budú zobrazovať rôzne parametre, ktoré tieto prístroje dokážu posielať. To, že to má pripojenie na mobil, to už dneska je asi automatická záležitosť. Len treba povedať, že keď to budete prvýkrát spúšťať, tak určite nedoporučujem to kúpiť si to s krabičkou, vyraziť niekde do terénu a tam si budete myslieť, že to zapnete a bude to fungovať. Vyžaduje to aktiváciu, čiže sa s tým chvíľku musíte pohrať, nainštalovať si aplikáciu do telefónu a cez telefón to aktivovať, ale to je už dneska viac menej bežná vec u viacerých zariadení, čiže keď to aktivujete, tak potom prostredníctvom tej aplikácie to môžete jednak ovládať tú kameru a jednak aj spracovávať jednotlivé tie videá a myslím si, že aj šerovať na sociálne siete. Ja som toto neskúšal, ja nie som úplne zástanca, alebo respektíve ja to moc neobľúbujem hrať sa s týmito vecami na mobilných telefónoch, pretože je to na mňa už trošku malé a mám radšej väčšie obrázky, aby som na to lepšie videl. Ale dá sa to na tej aplikácii. A určite to má význam veľký práve to ovládanie cez tú aplikáciu z jednoho dôvodu. Samozrejme aj GoPročka sa dá ovládať tou aplikáciou nejakou, ale pri tomto je dôležité vedieť to, alebo respektíve uvedomiť si to, že vlastne tá kamera točí všetko okolo nej a keď na zábere nechcete byť na zábere, tak sa musíte niekde schovať. A potom to neviete vlastne ovládať. Čiže poviem napríklad, keď nejaký maklér robí nejaké fotky nejakého interiéru, tak na tých fotkách asi nechce byť, tak tú kameru postaví do miestnosti a z vedľajšej ju ovláda. Čiže klasika, ale u tejto kamery to má pomerne dosť veľký význam to ovládanie prostredníctvom toho mobilného telefónu.
Pokiaľ ide o snímanie zvuku tejto kamery, tak má dva mikrofóny, čo je myslím robené aj preto, aby nielenže snímala nejaké stereozvuky, ale ono týmto spôsobom sa nejak eliminuje šum vetra a toto vlastne funguje ako protiveterný filter. Do istej miery to funguje, do istej miery to nefunguje tak, ako sme zvyknutí aj pri GoPročkách. No, nedá sa to úplne odfiltrovať, keď vám do toho mikrofónu fučí, ale je taká zaujímavá príslušenstvo k tomu, ktoré si viete dokúpiť. Sú to také nejaké molitany. Ja som to nemal k dispozícii, ale určite, keď s tým budem pracovať, tak toto si dokúpim, ktoré dáte na tie mikrofóny a tie by mali ten šum vetra odfiltrovať. Dá sa na to samozrejme pripojiť aj externý mikrofón. Skúšal som na to pripojiť DJacký Mic 2. Toto je trošku s problémami, pretože cez USB, keď pripojíte ten prijímač DJacký, tak toto sa nechytá ako mikrofón. Museli by ste do toho dať špeciálny kus, kde ide jack na jack. No a kus, potom nejaký ten prijímač, kábel. Toto by úplne nebolo praktické. Samozrejme, že by to na tej kamere bolo vidieť. Ale dá sa to vyriešiť aj iným spôsobom. Dá sa to vyriešiť napríklad tým, že tá Mic 2 má mikrofóny, ktoré sú vlastne audiorekordery sami o sebe, takže môžete to nahrať na to a potom s touto kamerkou synchronizovať. Je škoda, že to nie je kompatibilné priamo tie mikrofóny, aby sa dali napojiť na túto Instu, ale to už je možno, že konkurenčný boj, ale skrátka je to takto. No a dá sa na to ale pripojiť trebárs externé bluetoothové slúchadka. Toto zase na druhú stranu neviem, aký má nejaký význam, ale dá sa to urobiť. Takže je tam pripojenie slúchatok. No a teraz vlastne pri akých športoch sa to dá využiť. Nebudem tu menovať všetko, ale ja som to využil, teda skúšal som to na mojom bicykli, alebo respektíve keď som bol na výlete na bicykli, tak tam som si to vyskúšal, akým spôsobom to ide. A dá sa povedať, že som to robil len takým provizorným spôsobom, lebo som nemal žiadne uchytenie na ten bicykel a robil som to len s pomocou selfie tyče, ale aj to vyzerá celkom zaujímavo. Ale viem si predstaviť, existujú aj nejaké držiaky na ten bicykel, aj dozadu, aj dopredu a toto vyzerá to tak, že naozaj ten, kto má nejaké kreatívne zmýšľanie, ten sa tam s tým vie určite veľmi vyblázniť, alebo teda ako robí to veľmi zaujímavé zábery. Použil som to aj keď som bol na kajaku, takisto skúste, vidíte to na obrazovke, čo som s tým robil, čo sa s tým dá nahrávať, akým spôsobom sa to dá potom spracovať. Ja som s tým bol veľmi nadšený. Dokonca na tom kajaku, hoci nechtiac, som vyskúšal aj vodotesnosť tejto kamery a ukázalo sa, že je vodotesná. Ale pozor, má to ochranu IPX8, neviem presne definíciu, myslím, že je to ponoriteľné do hĺbky 10 metrov, ale toto je norma, to neberte, že to do tých 10 metrov bez problémov budete sa potápať a nič sa nestane. To je len taká hraničná hodnota, je to brané asi takým spôsobom v praxi, že keď vám na to naprší, nič sa nestane. Že keď vám to padne do nejakej mláky alebo do nejakej vody na chvíľu, tak sa asi nič nestane. Ale na potápanie je dobré kúpiť si externý case, do ktorého to zavrete a potom sa s tým môžete potápať. Takže je to vodotesné, ale len tak núdzovo, aby sa tomu nestalo niečo, keď vám to náhodou spadne do vody alebo vám to zmokne. Takže dôkaz na to máme, hoci som to neplánoval, ale je to vyskúšané, že to vodu vydrží.
No, to bola loďka, ešte som to mal na baťáku, na veľkej lodi, no veľkej, na kajutovej lodi, takže aj tam sme s tým urobili, myslím si, že pekné zábery. Určite neviem si ani predstaviť, no s GoPročkom niečo urobíte, ale ten širokouhlý objektív, je to tam sakra poznať, že vám to dáva oveľa väčšie možnosti ako to GoPročko. Dôležité je povedať to, že táto X4 má 8K video písané, že vlastne vie zaznamenávať, ale pozor, toto 8K video znamená pri tých 360 stupňov, čiže keď berie celý ten priestor. Ono de facto podľa mňa, aj keď som to nikde nevyčítal, ale vychádza mi to tak, že sú tam dva 4K-čkové vlastne senzory, ktoré tento priestor nejakým spôsobom snímajú a toto sa spája dokopy. No a výstup, keď chcete klasický 16:9, tak pritom, keď máte nastavené 8K, tak vám to vie dať výstup 16:9 v 4K rozlíšení. Pri X3 vlastne túto možnosť nemáte, tam je maximálne rozlíšenie 5,7K pri snímaní a výstup je vlastne Full HD. To je jeden z takých základných rozdielov medzi týmito dvomi kamerami. Čo ma veľmi prekvapilo, alebo neprekvapilo, ale čo sa mi veľmi páčilo, že naozaj tá kamera má geniálnu stabilizáciu. Až by som povedal niektoré veci až neuveriteľné, čo dokázala vystabilizovať a vyrovnať. A vynikajúce, hlavne pri tom kajaku u mňa, je to, že to má stabilizáciu horizontu. Pri tom GoPročku, ja som teda používal 8 GoPročko, viem, že 12 aj 11, myslím, že aj od desiny už majú túto funkciu, stabilizáciu horizontu. To je pri takýchto kývavých športoch, ako je napríklad ten kajak, je to dosť dôležité, ale aj všeobecne je to na tých záberoch poznať, pretože ten horizont je tak fixovaný, že vlastne ani nepoznáte, že sa s tým hýbe. Keď sú nejaké extrémne, nejaké výkyvy, samozrejme, že to na tom obraze je poznať, hlavne keď máte niečo v popredí, akože snímate sami seba a s tou kamerou oproti sebe fakt veľmi sa vám to hýbe, tak nie je to úplne prirodzené, ale je to rozhodne lepšie takýto záber, ako keby tá stabilizácia tam nebola a ten roztrasený záber by sa nedal vôbec použiť. Takže určite veľmi, veľmi dobrá stabilizácia a veľmi som s tým bol spokojný, ako to dokázalo vystabilizovať veci. Pokiaľ ide o porovnanie s X3, tak čo sa týka základné porovnanie je, tá X3 je rozhodne menšia asi o centimeter na výšku a všeobecne aj do ruky je taká ľahšie sa hodí niekde do vrecka alebo tak. Toto je taký väčší macek, ale má to svoj význam. A čo je teda najdôležitejšie, asi to už som spomínal, to rozlíšenie. Čiže na tej X3 môžete natáčať 5,7K, ale de facto výstup Full HD a maximálne do 25 frameov za sekundu. Táto kamera už dokáže tých 8K, ale výstup je 4K a vlastne výstup môže byť až maximálne 50 fps, ale pri tom 4K len 25. Takže to je toľko, čiže je tu možné aj nejaké spomalovačky. Sú tam aj také režimy, pri 4K a pri tomto myslím, že 2,7, kde to robí až 100 frameov, teda 100 fps za sekundu, čiže tam je možné až štvornásobné spomalenie, ale tam zase kvalita toho obrazu ide trošku dole, záleží na tom, čo je pre vás dôležité. Toto je napríklad proti GoPročku trošku slabšia funkcia alebo slabšia záležitosť, ale musíme si povedať, že
tie mašinky spracovávajú také množstvo dát, že sa ani nie je čudovať, že to proste tých 100 fps v tom plnom rozlíšení skrátka nie je možné. Aj tak pri tej 8K rozlíšení sa táto kamera relatívne hreje a preto je tu aj takýto nejaký kryt na to, ktorý má dajakým spôsobom umožňovať alebo zlepšovať chladenie tej kamery. No, čiže to bola veľkosť, bolo tam rozlíšenie, bolo tam FPS. Ďalšia dôležitá vec, čo sa týka rozdielu medzi týmito dvomi zariadeniami, je určite výdrž batérie. Keďže tuto je aj menšia batéria a tu je teda väčšia, síce to má väčší výkon, ale určite rozhodne vydrží táto batéria v tej X4, vydrží viacej. Keď som ich porovnával, bol som s nimi na teste, chodil som spolu, rovnako som ich zapínal, rovnako boli zapnuté a teda viac menej podobne bol zapnutý rekord. Tak keď sa mi táto kamera vybila, tak na X4 bolo ešte približne 40% batérie. Takže v tomto určite výhoda, že vám to dlhšie vydrží. Samozrejme dá sa kúpiť náhradná batéria, ktorú si môžete vymeniť, ale táto batéria vydrží dlhšie v tej X4. A ešte čo sa mi páči na tej X4 je taká vec, ktorá na X3 nebola, že hoci pri každej funkcii, keď tam niečo zapínate, to je super, že vlastne vám na tom displeji, ktorý je pomerne veľký aj na jednom, aj na druhom modeli, tak vám vypíše, čo tá funkcia robí. A napríklad, keď máte zapnutý 8K režim a ste niekde v tme, tak vám vypíše, že ten 8K režim nie je úplne vhodný a že je lepšie zapnúť 5,7K. Takže fakt vás to naviguje rôznymi takýmito inštrukciami. A táto X4 má ešte takú vec, by som povedal veľmi dobrú, že vám to robí aj hlasové funkcie. Čiže keď tam prepnete na kameru, keď tam prepnete na foťák, tak vám to aj hlasovo povie, že ste to prepli. Niekto si povie, že to je blbosť, ale mne už sa niekoľkokrát stalo aj na tom GoPročku, že sa mi to nejakým spôsobom preplo do nejakého iného režimu, do foťáku, lebo tie dotykové displeje sú nevyspytateľné. Človek do toho ťukne, dá sa to aj zamknúť samozrejme, ale ťukne do toho a má tam niečo iné a myslí si, že natáča a zrazu tam mám časozber alebo niečo iné. Čiže toto je veľmi dobrá funkcia, ktorú určite viacerí ocenia a vedia, o čom hovorím. Že sa takéto veci môžu stať. No, pokiaľ ide o porovnanie s GoPročkom, pretože toto video si myslím, že by malo byť, alebo teda snažím sa zamerať hlavne pre tých, ktorí doteraz natáčali hlavne GoPročkami. A to si myslím, že je možno ešte 80% ľudí, ktorí robia takéto cestovateľské videá, že točíte GoPročkami alebo podobnými kamerami. No, ja som používal doteraz GoPro 8. Nie je to najnovší model, ale mne to doteraz, som si myslel, stačilo. Jediné, čo mi chýbalo, tak bola tá stabilizácia horizontu, ale kvôli tomu som si 12 kupovať nepotreboval. No ale teraz prišiel zásadný zlom, že naozaj toto je úplne iná káva. A v čom je teda rozdiel? Či v čom je lepšie? No jednoznačne, akože keď si to zoberete, tak to GoPročko je jasné, že to vám vo vrecku tak nezavádza, jak táto tehlička. Je to dvojnásobne väčšie, takže to GoPročko je menšie, je ľahšie. No ale čo sa mi zdá, tak tá stabilizácia, neviem to porovnať, vravím, s tou 12, ale tá stabilizácia tejto Insty je lepšia ako tá GoPročko, na tom GoPročku. Jednak nemá to tú stabilizáciu toho horizontu, ale toto naozaj je veľmi stabilné aj pri chôdzi, kde človek nadskakuje vlastne a tam to je dosť vidieť, a aj pri behu a podobne. No a ešte čo sa mi páči, vlastne keď si pozriete rozdiely, ktoré sú vidieť teraz vlastne na obrazovke,
V podstate ten istý záber, napriek tomu, že aj to GoPročko má širokouhlý objektív, tak tento širokouhlý objektív, keďže je viac širokouhlejší a je to tam asi stlačené, tak ten pohyb vyzerá byť taký akoby rýchlejší. Je to také zaujímavejšie, si myslím, ako na tom GoPročku. Že tam ten pohyb vyzerá byť aj pri tej chôdzi pomalý, skákavý a toto je ako, však to vidíte sami a môžete posúdiť, že čo je lepšie alebo čo sa vám viacej páči. No, aby som to len nechválil, má to samozrejme nejaké nevýhody. Či už táto X4 alebo X3, obidvoje, vlastne tou konštrukciou je dané, že tie objektívy sú vypuklé na tých vlastne širších stranách. Keď to chcete položiť, tak je to problém. Musíte na jeden alebo na druhý, čo ako je srdce rvúce, by som povedal. Stále sa bojím, že čo. Na to sú tam tie kryty na X3. Tu vlastne nie je ani možnosť si dať nejaké kryty. Nevidím to tu. Ak sa mýlim, opravte ma, ale nenašiel som. Na toto existujú vlastne také kryty tých objektívov. Sú dokonca niekoľko typov, nejaký lepší a horší. Dôležité je, keď si tam ten kryt dáte, treba to v menu toho prístroja nastaviť, že tam ten kryt máte, pretože on potom vlastne tie obrazy, dva obrazy spája iným spôsobom. Asi to má nejakú inú optiku. Takže ak by sa vám to dobre nespojilo, to video, nemusíte nadávať na to, že to je zlá kamera. Máte to tam zle nastavené. Dá sa to aj v postprodukcii, potom v tom štúdiovom softveri nastaviť, že či tam ten objektív máte alebo nemáte, aj keď to zabudnete kliknúť tu. Čiže tie objektívy, no určite by som odporúčil asi kúpiť si na to takú krytku gumenú, ktorá na to existuje, stojí asi 10 eur a dávať si to na to. Automaticky k tomu dali toto púzdro, no neviem, či to vždycky človek je schopný do toho dávať, ale skrátka určite je to funkčné. Toto sú inak tie kryty tých objektívov, takýmto spôsobom sa to tam nasadí. Keď je to v nejakých kritických situáciách, idete a že bojíte sa o ten objektív, tak určite je dobré si to nasadiť. Treba však rátať s tým, že v niektorých situáciách to ďalšie sklo môže spôsobovať nejaké odrazy, lesky a podobné veci, čiže môže to tú kvalitu obrazu zhoršovať, ale niekedy je to lepšie, než by ste si poškodili tú čočku toho objektívu. Tým, že je to takým spôsobom robí video, teda že 8K, tak tie súbory sú relatívne dosť veľké. Výhodou je, ale poteším teraz užívateľov Adobe Premiéry, že keď si tam nainštalujete do toho Premiéry bezplatný plugin, tak tieto videá sa dajú spracovávať aj v Premiére. Super vec. Ale na druhú stranu musím povedať, skúšal som to aj v Premiére a skúšal som to v tom štúdiu. V tom štúdiu je to také flexibilnejšie, pretože to tam môžete ťahať drag and drop klasicky a môžete to video si otáčať ako chcete. V tej Premiére to nie je úplne takéto flexibilné, ale dá sa to tam aj premietať, aj používať a môžete to strihať priamo v tej Premiére, priamo súbory z tej kamery. No, to je asi všetko. Myslím si, že viac mi už nenapadá, čo by som k tej kamere povedal, ale úprimne vám poviem, že myslel som si, že nepotrebujem na tie moje cesty, alebo teda na tie moje videá, ktoré natáčam z tých mojich ciest, niečo extra, ale dneska už potrebujem. Dneska už si v podstate neviem predstaviť, že by som túto kameru na tých cestách nemal. Je to úplne zásadný rozdiel a ak robíte nejaké takéto videá z tých ciest, tak vám hovorím otvorene, raz ju mať budete. Bez toho to skrátka nejde, keď chcete robiť zaujímavé videá. Je to fakt super vecička a jednoznačne
ja už bez nej existovať nebudem, čiže ja sa s chalanmi nejak dohodnem a túto si musím od nich zadovážiť. Takže to je asi všetko a verím tomu, že keď investujete do tejto veci, či už do X3 alebo tieto X4, tá X3 tiež nie je na zahodenie, aby si niekto nemyslel, že teraz je o niečo horšia, tak vlastne nepoužiteľná je. Hlavne pre ľudí, ktorým stačia zábery typu, že to pozerá dopredu, dozadu, doľava, dopredu, nepotrebujete nejaké extra spomalovačky, nepotrebujete super nejaké extra kvalitu. Ono to kvalitu robí porovnateľnú s tým GoPročkom, ale má to o niečo menej funkcií jak toto, ale základné videá, keď nepotrebujete nič viacej, len točiť dopredu, dozadu, nie nahrať nejaký zvuk. Určite to urobí oveľa viacej roboty ako štandardné GoPročko. Čiže či X3, či X4, vynikajúce kamerky a skrátka ja vrele doporučujem na tieto v podstate činnosti, ako som spomínal, adrenalinové športy, ale trebárs aj pre maklérov, ktorí chcú robiť nejaké virtuálne prehliadky. To som s tým ešte neskúšal, ale aj to sa dá. Takže za mňa asi všetko a verím tomu, že keď investujete do jednej z týchto hračiek, určite neurobíte zle. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber na náš kanál, aby vám neušli ďalšie podobné videá. Samozrejme, ak máte nejaké otázky alebo návrhy na budúce videá, neváhajte ich zanechať v komentároch pod videom. Vidíme sa v ďalšom videu.